Máme tu triatlón, majstrovstvá Slovenska 2021. Gebrüderweis je logistická firma a logistika je samozrejme o pohybe a dynamike, takže jednoznačne nám dáva zmysel prepojenia s pohybom a športom. Pomôžte druhou rukou. Ľudia, ľudia, ľudia. Už takmer 30 rokov pôsobíme v tomto regióne, žijú tu naši zamestnanci, podnikajú tu naši obchodní partneri a dopravcovia, s ktorými spolupracujeme, takže určite nám záleží na budovaní kvality v tomto regióne. Prikúplaj ďalej, Šimon Malán, Bulgária! Urbe! Ktorá s sencami? Takže akoby pokračovať ďalej, že sem sa uvidíme každý rok. Všetko nebolo ako má, žiadne kolízne body, nič, žiadne kolízne situácie, takže... Tak triatlon Senec, ako aj Beh Pezinkom sú úžasné akcie, ktoré organizujú nádherní ľudia s obrovským srdcom a nadšením. Dneska je super počasie, vyzerá, tešíme sa a uvidíme, že jak to zabehneme. Hlavne, aby sme zašli do cieľa. Je tu vždy skvelá atmosféra, stretávajú sa tu rodiny, priatelia, športovci a pre nás je cťou, že sa môžeme spolupodieľať na organizácii obidvoch týchto športových eventov. Razíme filozofiu, že jednoznačne spoločnosti, ktoré vedia vygenerovať nejaký zisk, by sa mali podeliť alebo venovať časť tohto zisku organizáciám, ktoré naopak pomáhajú slabším a tým, ktorí to najviac potrebujú. A jednoznačná voľba je samozrejme organizácia Plamienok, ktorá sa stará o choré detičky vodne v noci. Zase neskutočný tým s obrovským nasadením a veľkým srdcom, takže pre nás je veľkou cťou, že im môžeme pomáhať a stať pri nich.